Vo viacerých videorecenziách takýchto špeciálnych aut hovorím, že to sú auta, ktoré ťa naučia žiť zdravšie, pretože aby si tu mohol byť takto skoro ráno ako my dnes, v nedeľu navyše, musíš ísť skoro spinkať. Hej. A ja som si neni istý, či mám dosť tmavé okuliare na to, čo ma čaká, lebo keď sa pozerám na to, vyzerá strašne zúrivo. Strašne. Tak je len tak základné parametre. Je tu 5-valcový motor, radový, uložený naprieč. Je tu pohon oboch naprav. Je tu 294 kW, teda 400 koní. Je tu 500 Nm. Krásne v širokom spektre jedno aj druhé. Newtonmetre od nejakých 2250 po 5600. A tam, kde končí najvyšší krutiak, tak tam začína najväčší výkon, ktorý ide do 7000. Auto točí trošku viac ako 7. Tam je niekde limiter. Toto je jedno z tých aut, ktoré dokáže udržať v tom manuálnom móde zaradené. Ale dobre, že si pri tých kolesách určite, a brzdách, lebo všimni určite si jednu vec. Toto auto, aby tú nedotáčavosť potlačilo, má vpredu širšie pneumatiky. Dobre ma počúvaj. Širšie sú vpredu 265 a vzadu sú 245. To je tak otočené Porsche 911 trošičku. Hej. Ale tak práve toto je jeden z parametrov, ako eliminovať jazdné vlastnosti, lebo toto auto je ten druh auta, ktorý má ten motor tak dosť vpredu. Mm-hmm. A spomeneš si možno na to, že pred asi 15-20 rokmi malo BMW také kampane, kde zviera tam kreslilo naopak tie končatiny. Mm-hmm. Kôň mal veľké nohy vpredu, žaba mala tie, hej, ten skokan mal veľké nohy vpredu, lebo oni si takýmto spôsobom robili nepriamo srandu z Audi. Že teda, keď to má chodiť dobre a má to fungovať, tak to treba vzadu, aby bola tá sila. Hej? No a toto auto, keby oni vtedy tušili, čo dokáže, tak ja myslím, že by sa veľmi, veľmi hanbili. Pretože toto auto síce má tie veľké končatiny vpredu, týmito kolesami, ale to, ako dokáže jazdiť, to, čo som ja s ním už mohol vyskúšať, je neskutočné. Čiže tá kampaň toho BMW je vlastne pri tomto aute, že úplne smiešná zrazu. Ja vlastne ani neviem, tou zelenou farbou to ohromne pasuje do lesa, je to Kialami určite Green a je to sériová farba pre toto auto. Aj emisiami. Čiže sme na najlepšom mieste pre takéto auto v princípe, keď sa človek chce voziť mimo toho, aby mal čas, ale aby sa povozil pre radosť, aby si to užil a vyskúšal. Takže ja ťa pozývam do kabiny. Ježišmária. A vyskúšame si, lebo sú tu niekoľké jazdné módy, ktoré na takýto kopec môžu veľmi dobre pasovať. A všetko ostatné o aute samozrejme pošlem a poviem za jazd. Hej, čo si hovoril, aký je dnes deň? Nedeľa, čo? Môžeme mi takto nedeľu tráviť. Pozri si takto na volante, si to môžem poprepínať. Počuješ ten výfuk? Človeče, 4 koncovky. No. A tak to ti ukážem. AZ-Pneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Sleduj toto. Tu mám takto, hej, že to je na jednej hodine. No. Jeden. Raz. Dva. Dva nedám. Chápeš? Jedna a tri štvrte. Cibolo, také ostré riadenie je tu. Hej, že to je sila. No. Vieš, koľko to má z 0 na 100? Neviem. 3,8. Aj s dvoma na palube. Tak. Ja si vám vyzul z okuliarov, ty kokos. No ale ja si ich nasadím, lebo... Je tu umelý zvuk dovnútra, dosť prezentný. Cítim sa jak Ari Vatanen, povedz si to slnko, si to tak usloniť. Máme výborné gumy obuté, tak bol tých Sport Contact sedmičky tu dali, lebo to je už druhá sada pneumatik na tomto aute, čo to majú novinári, lebo tých recenzií je už plný internet, aj na Slovensku, aj v Čechách, aj v Európe, lebo na to auto všetci boli strašne zvedaví. A ja sa vôbec nedivím, pretože toto, to je strašné, čo si. S tým vieš chodiť tak pekne chirurgicky čistú stopu. Ty kokos. A aj vďaka tým gumám, ale tomu aj, že to má vpredu 265,
2, 4, 5, tak tá nedotáčavosť je zásadne eliminovaná. Dokonca to vie byť veľmi pretáčavé, keď na to dojde. Áno. Čiže nádherne neutrálne auto, keď treba. Keď sa chceš voziť stopu. A potom je tu taký mód, ktorý teraz zapínať radšej nebudem, lebo ono ti to aj veľmi veľkými písmenami vybehne, že len na uzavretej trati, hej, že nerobte to na bežných cestách. Ale fakt to vie byť nebezpečné, lebo driftovať so štvorkolkou, akokoľvek to tu vie poslať 50% nazadu nápravu a z tých 50 všetko len na jedno koleso. Ano. Tak je Golf R, hej, veď sa. No, len tým, že to má úplne iné parametre ten motor, tak tam máš toho oveľa viac na tom vonkajšom kolese, takže ten drift sa robí oveľa ľahšie, ale stále ten nie je úplne možné ho robiť celkom presne, hej. Prosto nevieš ho robiť taký presne, ako so zadu kolkou. A keď máš relatívne úzkú cestu, tak človeče, ja si hovorím, že fakt nám tu mohli zmerať čas na tej babe teraz, lebo ja sa ani nemusím namáhať. Alex, možno, ja neviem, jak ti to teraz prípada. Dosť dynamicky, musím povedať. No dobre, ale nie, ale ja sa nenamáham. Ide to krásne, ale tie G-čka naozaj, že ja sa nemusím namáhať, ja prehľadom idem takú palbu, že strašno. Chýba mi zvuk, ten tie bočné G-čka sú neuveriteľné. Ja ti ho ukážem za chvíľku na tom RS monitore, ja ti to ukážem. Neverím, čo to auto urobí. To je strašné, čo si. To je taká palba, že ja si neviem predstaviť. Nemôže byť veľa aut, na ktorých by si sa dokázal na takýchto okreskách voziť lepšie. Ale to, čo je kľúčové pre to auto, že ty sa ak trošku len vieš jazdiť, tak sa povozíš ohromne bezpečne. Že prosto nemám z toho auta stres. Nemám dojem, že ťa to ide zabiť. Gečka si chcel vidieť, tak ukážem ti. RS monitor, tuto. Doľava 1,5, doprava 1,3. Na brzdách 1,5 a na akcelerácii 1,1. To sú, čokoľvek nad 1 je úžasné aj na brzdení, hej, pre auto. Že to už naozaj je krízovo, keď na akcelerácii dáva 1,1. No veď 3,8 z 0 na 100, aj keby boli dvaja vnútri na palube. Pekne to odchádza aj z tej zákruty, že aj keď si do nej prišiel čo s rozumom, pod brzdami, pekne, aby sme zbytočne nerobili opičky, tak to normálne vystreluje z tej zákruty. Brutálne, brutálne, krásne si to poradí. Mám ale aj pár takých postrehov, že nie sú úplne ideálne. Počkaj, tuto na volante si to poprepínam do iného módu. Tu si môžeš veľmi ľahučko a rýchlo meniť jazdné módy. Napríklad to auto má aj mod efficiency a aj v ňom to aj hučí, aj tak ide a reaguje na plyn, že si vravím, naozaj, toto je efficiency? No ale áno, to je RS efficiency. Jasné, jasné. Ale dobre, auto dokáže chodiť, kombo spotreba 8,1. To nemyslíš vážne? No, toto auto chodí možno na 3 válce, srandujem, hej, keď prosto jasné. To má toľko výkonu a tak v kľudíku si to dokáže ísť, že naozaj 8,1, s tým autom sa dá chodiť dlhodobo za menej ako za 9. Keď nebudeš robiť takéto veci ako no isté, teraz, ale hej. Aj tak. Druhá vec je, ten zvuk prosto aj sa zmení, sú tu aktívne klapky na vonkajších vetvách výfuku, lebo ono to má po dve a dve koncovky na ľavej a na pravej strane. Vnútri, pod celým autom, od zvodov, idú ale dve rúry. Trošku nechápem, jak to urobili, že či do jednej idú tri výfuky, do druhej dva. Lebo prosto je tu nepárny počet, jasné, hej, jasné. Ale prosto dve rúry, aby sa ľahšie motor vyplachoval. Nech by mal prosto lepší ten nábeh, lepšie reakcie. A vieš, čo ti poviem? Všetko to má, kým nechceš úplne kickdown dávať. A keď urobíš kickdown, čo na tomto aute sa rado robí veľa, lebo to auto má toľko rezervy všade, čo sa týka na podvozku a trakcií, že naozaj rád často dáš kickdown aj v zátačke, keď už vychádzaš von. A tam to zaspí, lebo to je opäť ten taký systém, keď tu je iná prevodovka, ako my poznáme v kombinácii áno. S tými dieslovými šesťvalcami, tak prosto pozri sa, dám to dospäť do športového režimu a len takto izolovane ti ukážem, mám S režim, alebo povedzme dáme RS Performance, to je taký akože najviac pripravený na ostrú, čistú jazdu. Rovinka. S3 mám kickdown, sleduj. Rozumieš? Sekundička, no, hej? No ale on musí, dobre, budem no, ale ho trošku obhajovať, on musí nebudeš, trošku lebo ukážem ti dotačky musí on. A podri sa, keď urobím to isté, ale nedám kickdown, ideme hneď, sleduj to. Lebo už máš nižší stupeň, ale on predtým mal vyšší stupeň. No dobre, stupeň. Dám trojku, veď dobre, no, však, dobre. Dám trojku, dám ti rovinu hej. A jednoducho on proste musí preradiť a zvýšiť dotačky, ne, ale to ty urobíš mechanicky. Aj v rámci jedného prevodu, keď už nemôže ísť nižšie. Hej. Tak to také, že plný, dobre,
Ochotke, hej, prosto je tam naozaj také, asi to bude GPF-kom, hej, asi to bude tým, že naozaj tie autá musia mať už nejaké, hlavne aj hlukové parametre. Opäť aj tu platí, že v tej strednej záťaži to tak hučí najlepšie. Aj to niečo sem tam do výfuku pošlo. Hej. Ale už to vedelo aj znieť lepšie kedysi. Ale inak. Môžeš so 400 koňovým autom chodiť za 8 litrov? Ja chápem, že keby si ho mal, tak by si za toľko nejazdil. Nie, ale aj, proste to je... Aj sa mi to nedarí, aj so 100 koňmi menej, ale... Dobre, darí sa mi, viem ísť tak, ale to je proste tak, že musím sa veľa zabávať inými vecami. Ale ja som šiel taký ten trimix, náš, no, akože na 8.1. 8.1. Neverím. To je nenormálne dobrá spotreba. Akože pri tomto aute to nie je ten hlavný parameter, tak si povedz, ale toto je peklo. Toto tu je zo závodného, z pretekárskeho auta parameter. Dobre hovoríš, Strašne dobre. Však? Ale nie sú nepríjemné veľa. Také, že ťa to obomkne, aké by si dostal nie. Kazajku zvieraciu nie. A ešte prišrobovali viac. Ale uvedomoval som si pri tých gečkách, že ma držia. To jasné. Ako to boli nenormálne bočné tlaky. To, zažil som všeličo, však samozrejme, hej, ale fakt, že toto už sa... Kedy ti naposledy zhodilo auto okuliare, keď štartuje z nuly na 100, ty vole, to je neskutočné. Vieš, ono to už ani nie je úplne malé auto, možno, že 2-3 generácie dozadu, taká veľká bola A4, ako je teraz A3. Hej. Krásna je to, bez debaty, a pre mňa to nie je len o tej zelenej, keď je veľmi neprehliadnutelná. 1700 kg váži auto. To nie je úplne málo. No, a pri 294 kW to má výkonovú hmotnosť 5,7 kg na kW, čo je... To je proste superkar teritorium, rozumieš to? Limiter, pozri sa, drží to otáčky. Až ja si preradím, keď mám ten správny režim, hej, že na manuálnu prevodovku prepnutú. Proste... Čo mne je... Jak to kope tá prevodovka, ty vole. A aj napriek tomu teraz cítim, že mi, keď to robím v manuálnom mode a radím v tých limitných otáčkach, ešte mi ten pretok stihne prehrapnúť, kamoško. Ty vole. To je sila. To je des. Yes. Vieš, pravdepodobne si toto auto nikdy nevybuduje taký imidž, ako mala Impreza kedysi, alebo Lancer, že si to ľudia poladili a tak ďalej. Ale toto auto by dnes tamtie auta, že zožralo úplne, zožralo by ich už. Keď sa povypína ten umelý zvuk, aké to je, lebo ten 5-valček cítiš? Teda myslím zvukovo. Efficiency dám teraz. Dobre, daj zvukovo. Strašne by ma zaujímalo, aký to má zvuk, ten 5-valec. Tak môžeš aj okno si trošku otvoriť prípadne. Čo je sanie. A teraz sme bez toho obušujúceho zvuku. Že chvála Pánu Bohu, že sa to dá. Hej, že prosto ideme teraz a nemám tu ten, jak v nightclube, taký hluk, vieš, že tie pasáky na teba. To som chcel presne, že je taký plnší ako štvorvalec, no. Parádne, to je. Ja som unesený autom. Celým, fakt naozaj. Ja mám len takých pár výčitiek úplne drobných. A ja sa cítim unesený. Jak mladý kováč, ty kakos. Tak ale prepáč, ten bol v kufri. Ten nesedel na komfortnom sedadle spolu jas. Jak keby ma ukradol, ty kakos. Už by bol čas, aby si sa spýtal, že koľko to stojí, keď je to takto celé vymyslené. Nechcem to vedieť, nekaz mi deň. No, dobre, tak pokazím ho aspoň všetkým divákom, keď oni už určite vedia, veď tie recenzie, ako vravím, už bolo urobených hoci koľko. 65 tisíc je základná cena pre Audi RS3, kde dostaneš tento motor, tento pohon, tento torque splitter diferenciál, ktorý vie robiť tie drifty a veľmi dobre funguje v zákrutách a tak. Automat, lebo nevieš to mať s manuálom. A potom prichádzajú veci, ktoré by si v tom aute chcel si tak... Ako, a tá farba je nejak sériová, táto ostrá zelená, ano? Ale len vonku, tuto vnútri, toto už je všetko za peniaze. Hej, tieto sedačky, tie prešívania, tieto trblietky také, to už je za peniaze. 83 tisíc stojí tento kúsok. 83.
to nech sa na mňa nikto nehnevá, to není v poriadku. Ani a ešte jedna vec. Za 5,5 tisíc eur sú k dispozícii na prednú nápravu karbon keramické brzdy. Áno. 5,5. Čiže to auto ich nemá, mohlo by stať 88, keby si chcel. Ak by si mal takú punkovatú punku. Vieš, s tou cenou, keď toto vyštrngáš dobre, sa pohybuješ na úrovni o ligu väčších aut, také ako je RS4, M3, M4 a takéto auta, že naozaj, že dospelácké športiaky, i keď sa pozrieš, prosto toto auto je také, že aj rodina by sa odviezla. A teraz ešte posledná vec, máme teraz ten ostrý režim, idem ťa vziať na takú horšiu cestu, vieš, veľmi nízke sú tie gumy, fakt na profil 30, hej. Ale toto nie je, že na unibaloch auto položené. Hej, jasne, že chápem. Závlačky v tlmičoch. Musíš mať boxerskú takú tú ochranu. Áno, na zuby. Toto je najhoršia možná cesta na Babetu. A toto je najtvrdší podvozok. Tak teraz. Hej. Tak to sme už viackrát povedali, už to vedia robiť. Už tie podvozky nemusia byť také tvrdé, aby boli také dobré. To bolo kedysi, keď ja som bol mladučký, tak proste čím tvrdší podvozok, tým športovejšie auto. A čím hlučnejší výfuk, tým väčší výkon, hej. Nie je to... Ale áno, je to proste úplne pohoď, akože nehnevám sa, hej, nehnevám úplne sa. Úplne dobre. Ako pasažier sa vôbec nehnevám, že ideme po takých jamách. Bytok interiéru není veľmi RS-kový, hej, ten je taký, že z A3 alebo z S3, no ale napríklad voči S3, ktorá je výrazne lacnejšia, tak je to ale aj výrazne iné zviera. Sa veľmi S3 páči, toto je také veľmi agresívne, lebo napríklad toto je vpredu ešte o 33 mm širšie ako je S3. A toto naozaj je taký ako otočená 911, alebo auto, ktoré má veľmi taký akože prehnaný ten predok, lebo zadok už nerozširovali, hej, len trošku rozchod. Ale tu nás sú platníky, ktoré sú zásadným spôsobom, lebo sú plastové, sú vymenené, tak sú ukrutne široké. Aj vďaka ním to auto vyzerá tak úplne plastivo. Vyzerá výborne. Mne sa veľmi páči. Soft limiter tu je, čo je taká kravina. Soft limiter, hej, že keď máš auto, tak nemôžeš na parkoviskách chalanom na tuningových zrazov urobiť, že obmedzovať, čiže to soft limiter je to 4000 napríklad, hej. Tak. Že si v nižšej strednej triede počuješ, že napríklad z toho, že keď auto odomýkaš, zamkneš. Proste hlučné sú tie zámky, to by sa v takýchto autách za takéto peniaze nemalo diať, ale rozumieš ten koncept, dobre. Toto je Audi A3, dobre. Začína na 27 tisíc, hej? 3 môžeš mať. 3 môžeš mať. Mňa trošku mrzí, že keď sa pozrieme na tie budíky, tak len dva rôzne pohľady sú k dispozícii. Taký, že prosto taký skôr taký ten novodobý, že viac informačný a menej taký pre pilotov, lebo v priamkách sú tie, hej, vieš, otáčky tu na rýchlosť a tak, čiže tento je vhodný, povedzme, keby si chcel, že si tu dáš mapy, lebo v tom prípade sa ti tá mapa zapne na celý displej. Alebo je taký, že RS-kový, ale rozumieš, nevieš, to má tie klasické dva budíky, okay. To sa tu proste nedá spraviť. Ja som strašne rád, že je tu také množstvo tlačidiel, že je tu kompletne ovládateľná vzduchotechnika, že je tu dole možné veľmi rýchlo vypínať si tie základné systémy, ako je start-stop systém, rýchlo vypnúť stabilizačný systém. Audi Drive Select môžete robiť na volante, alebo teda aj tu na dolu tlačidlom. Prosto celkom fajn. Áno, dá sa hovoriť o tom, že možno ten interiér mohol byť trošičku luxusnejší. Dosť A3-kovo to tu vyzerá, čiže keby tie tlačidlá aj toto naľavo možno boli takého toho brúseného alebo lešteného hliníka, bolo by to trošku sofistikovanejšie, lepšie. Zase veľký palec hore za to, ako si môžeme na rádiu zdvíhať hlasitosť, že vlastne dotykovo, ale v takomto samostatne
dedikovanom tlačidlu, alebo teda multitlačidle tuto vpravo, ale aj na volante valčekom. Prosto toto sú riešenia, ktoré so samostatnými tlačidlami mám naozaj najradšej. Posed je dostatočne nízky, napriek tomu, že tie sedadlá sú teda plne elektrické a nič v interiéri nevrzga, napriek tomu, že toto auto za tých 6,5 tisíc kilometrov novinárskych už dostalo takú bitku v tých ostatných redakciách, kde bolo na vyskúšanie, že ja sa vlastne divím, ako tiché a ako robustné to tu zostalo, pretože RS3 alebo vôbec nová generácia Audi A3, to je jak jeden kameň, to je jak z kameňa urobené auto. Neuveriteľne solidne, neuveriteľne pevné, prosto wow. OK, takže z jazdných módov, ktoré sú k dispozícii v tom Drive Selecte, vyberám RS Performance. Ten sa dá konfigurovať, ale keď sa pozriem na to, v akom rozsahu, tak v podstate sú k dispozícii len 3 položky. Na rozdiel od RS Individual, kde je možné nastaviť položiek až 6. Dokonca aj zvuk motora, ten sa dáva do decentu. Ale vlastne napadá mi, použijem predsa len RS Individual. Mám ho nastavený v podstate tak ako RS Performance, akorát s tým, že ešte stále mi tu Start-Stop System vypína motor, takže vypínam to a ESC dávam do režimu Sport. Strašne drží to auto, to snad nie je možné. Ja mám naozaj dojem, že idem na semislíkoch. Ale je to trošku tupé na tom plyne, keď tam dám ten kickdown. Skutočne je. 140 km za hodinu, tuto ja naozaj v prvom kole budem brzdiť radšej skôr, lebo aj keď mám vpredu 375 na 36 kotúče, a brzdia ukrutne dobre, predsa na prvej jazde nebudem pokúšať osud. 145 km za hodinu, tu bude musieť ísť na brzdy trošičku skôr. Je to dané tými tempami, ja som tu na ničom nikdy nešiel viac ako 130 a zrazu o 15 km za hodinu viac. Sledujte ten bezpečnostný pás, jak sa mi zarezal do mesa. Pretože Audi už bolo v úplnom strese. Audi to už bralo ako absolútne krízovú situáciu, takže ma usadilo do sedadla tak, ako keby som dostal zvierat z ukazajku. Skutočne. Alex, čo si tam videl, prosím ťa? Čo tam vidíš? 50,9. To si robíš srandu, tomu neverím. Čo si? Dám si to ešte raz. Opravím niektoré chyby, ktoré som v prvej jazde urobil. Toto vyzerá, že by som tú sekundu mohol nájsť. Alebo teda aspoň pol sekundu. Toto je auto, ktoré by to mohlo urobiť menej ako 50. Nechápem. Nemá zmysel to točiť do tých 6-7 tisíc, pretože tá prevodovka, keď bude radiť medzi 5-6, tam mám naozaj toho najviac. Aj krútiaci moment tam je a už aj maximálny výkon. Tam sú tie dve najlepšie hodnoty medzi 5 a 6 tisícami na tomto aute. Predsa len skúsim launch control. Takže dá sa aplikovať aj do zákruty. Maroško, len nezabudni brzdiť. Nezabúdaj brzdiť. Ja nemám slov. Ty koksie, tak neskôr už ani o pol sekundy. To už by som preflákol, ako sa hovorí. Poďme. Trošku sa to naozaj dlhšie zbiera, keď tam založím kickdown. A teraz naopak trošku skôr na tú brzdu. Radšej si ho nadávkujem, je veľmi príjemne dávkovateľná. Čo si sa zblázil? Nedá sa chodiť na aute rýchlejšie táto trať, nedá. Počúvam ťa, Alex. 50,1. Takže nedal som sekundu dole. Nedal som ju, ale už si neviem predstaviť, že by som šiel lepšie. Mimochodom, tie pneumatiky sú strašne zrajbané už. To už má k novým alebo zánovným gumám veľmi ďaleko. Ukrutne dobrú robotu robia, ale toto som ani v najlepších snoch, v najodvážnejších predstavách mojich nečakal.
Ďakujem za spoluprácu, páni. Toto bolo doslova dýchberúce. Presne ako je to uvedené. RS Torque Rear nevyužívajte na verejných trasách. Pre rozšírenú funkčnosť zmente ESC na OFF. To teda urobím, čiže nedá sa drift mód zapnúť jedným tlačidlom, treba to skombinovať a to je veľmi dobré. Pretože toto nie je mód, ktorý si chcete zapnúť len tak omylom. To nie je mód, ktorý vám zapne omylom len tak spolujazdec. Nedokážete s tým začať driftovať z miesta, z križovatky. Urobí to takzvaný donut, alebo teda kolečko, neurobí to burnout a na to, aby ste driftovali pekne, to auto fakt potrebuje nejaké tempo. A vtedy treba byť veľmi prudko zabudený. Ukazuješ sa, že toto auto je tak bláznivé, že poprvýkrát vôbec urobím na tejto trati, kde chodíme zhruba 3 roky a už je tu pár desiatok aut odmeraných. Niečo, čo by normálne nemal dôvod nikto robiť asi. Skúsim si, aký čas dokáže toto auto urobiť v režime efficiency, lebo ako hovoríme, toto tu je RS efficiency, to auto je v ňom stále celkom športové, celkom rýchle, celkom dravé a hučí. Takže všetko, ako keby ste nastúpili do auta a šli niekde do obchodu. Start-stop systém aktívny, ESP zapnuté naplno, Drive Select Mode je tam efficiency, ako vidíte, prevodovka v režime E. A ešte si to osolím tým, že nedoprajem si žiaden kickdown. To znamená, budem používať plyn športovo, ale nie do podlahy. Alex, som pripravený? Áno, môžeme. Tak ma sleduj. Vyrážam. Pochopiteľne Audi neinformuje o tom, že by v tomto režime malo auto menší výkon, ale viete, keď idete v takomto režime a nemáte úplne podlahu, tak vlastne naplno ten výkon, ten potenciál toho auta nevyužijete. Čiže ja som tesne pred kickdownom, dokážem to cítiť, je tam taký štupel, takže nedávam tú podlahu. Stále idem celkom svižne, samozrejme brzdy majú stále 100% účinok, čiže tu žiaden problém nie je. Otáčam sa, idem hore, teraz sa to naozaj zbiera veľmi dlho. Prevodovka stále v režime E, už tam mám 4 pri 90. No, idem podstatne pomalšie, ako keď som išiel v tom RS individual móde. Pedál tesne pred kickdownom, zákruta, v ktorej pískajú pneumatiky naozaj riadne. A som v cieli. Za? 54,7. Robíš si srandu? To snad nie je možné. Ja prestávam tomuto svetu rozumieť. A tým pádom videorecenziu na Audi RS3 uzatváram s tým, že snaď až na tú cenu je to najkompetentnejší hot hatch na svete dnes. I keď slovo hot hatch už zďaleka nie je adekvátne schopnostiam a možnostiam tohto auta. Toto tu je kompaktný supersport. Neskutočné.